Ahojte. Už je to dobrý týždeň, čo som sa vám naposledy ozvala, okrem toho živého vysielania, kým som išla do roboty. A kamarátka napríklad včera mi hovorila, že prečo netočím videá, že nemá čo pozerať. A tak som sa nad tým zamýšľala, hovorím, so všetkými tými vecami, ktoré sa momentálne dejú, mi prídu tieto moje videá také nepotrebné, nepodstatné a vôbec. Budem sa na tie svoje videá radšej pozerať tak, že vám majú tú chvíľku, čo som dostrávite, možno zlepšiť náladu alebo priviesť na iné myšlienky. Ja vsedám na to, koľko negatívnych správ momentálne všetci počúvame a nedá sa proste tomu vyhnúť. Už dobre 2 týždne sa chystám zasadiť si semiačka a ja toto mám v pláne už od minulého roka, pretože moja teta Melinda, ona si vypestovala veľa toho zo semiačka, veľmi ju za to obdivujem. Tento rok by som si chcela vstúpiť do svedomia a verím, že celkovo aj časovo už budem inak na tom. Preto teda verím a vlastne aj budem nútená, lebo aj s Martinom sme sa o tom rozprávali, že by bolo super si niečo vysadiť, posadiť. Svojho času, keď my sme sa sem nasťahovali, tak sme mali normálnu, klasickú záhradu na pestovanie. A v tom čase sme sa o to ale nezaujímali popravde, nič sme nepestovali, záhrade sme sa v takom zmysle nevenovali. Vždy sme tam trávili skôr čas s Dajrou a s priateľmi sme grilovali. Potom sme si urobili jednu časť takú tú krajšejšiu. Je tam zavlažovanie, je tam vysiatá pekná tráva, máme tam nejaké kríky, maliny, egreše máme, máme tam vysadené hrozno a takéto potom okrasné kútiky. Ale teraz si tak uvedomujeme, že by bolo dobré niečo si vedieť vypestovať a mať tú možnosť si v tej záhrade to svoje vlastné zajesť, o ktorom by sme vedeli, za akých pomerov to vyrástlo a podobne. Však všetci chápeme tú dôležitosť a benefity, ktoré prináša vlastné pestovanie a všetka tá vlastná úroda. Napríklad, teraz ako to hovorím, mi napadá, že svojho času, a ja som to hovorila a spomínala to aj moja stará mama, mamuka, keď som s ňou robila to video, tak ona hovorila, že svojho času mali veľmi veľa zvierat, o ktoré sa samozrejme bolo treba starať, lebo je veľmi veľa energie a času trvá, kým to zviera vám narastie, aby ste z neho mali ďalší úžitok. Ale mali sliepky, kačky, zajace, prasce, ovečky. Ďalej mali aj iné, ako kravy a tak, ale a v tom čase ona ako aj hovorila, a môžete si to video potom aj pozrieť, pretože myslím si, že o veľa takýchto veciach sme sa rozprávali, ktoré by vám možno teraz boli práve zaujímavé, tak vravela, že ani to meso nebolo na dennej báze ako teraz, pretože pôjdeme do obchodu a kúpime si meso, aké práve chceme. A sme tým v podstate akoby presýtení, lebo toho je dostatok a dostať sa k nemu nie je problém. Ak teda máte tých pár eur na zvyšné to meso, tak si ho zadovážiť viete, môžete, urobíte ho, jete ho. A že u nich to skôr tak fungovalo, že keď tak meso sa jedlo v nedeľu, z tohto dôvodu sa chovalo veľa sliepok, jedál robilo bez mesitých, rôzne cestoviny na rôzne spôsoby, sladké, slané. A vravela, že mať aj to meso v nedeľu, to nebolo len vychovať tú sliepku, ale potom ju poraziť, potom ju spracovať. Ja verím tomu, prečo tí ľudia tak málo v odzovkách jedli toho mesa, lebo to bolo veľmi veľa práce a myslím si, že vtedy, v tých časoch, ľudia pristupovali oveľa zodpovednejšie možno a s vďačnosťou ku všetkému, čo sa jedlo. Teraz napríklad idem si kúpiť meso, urobím ho a polka sa mi pokazí, tak sa vyleje alebo dá sa psovi a človeka to tak neťaží. Mňa teda napríklad áno, ale ako som sa dostala opäť od sadenia k tomu,
Ale ja si myslím, že som v podstate chcela len povedať toľko, že by sme si chceli dopestovať aspoň niečo. Viem, že žiaden človek, nech už má hociaké veľké polia a neviem čo, nedokáže byť úplne sebestačný, že stále potrebuje nejakých dodávateľov, ale rada by som bola, keby sme aspoň v lete, ja neviem, mohli si zajesť hrášok čerstvý, napríklad ja veľmi ľúbim hrášok. Tak som zatiaľ si nakúpila zeminu, nakúpila som si tieto tie plastové kvetináčiky. No a vzhľadom na to, že som bola nakupovať tieto veci s Tobím, tak som kúpila iba zo pár tohto, ale mám tak zaumienené, že ak sa mi toto osvedčí, tak si nakúpim viacej semiačok, aj nejaké bylinky a podobne. Teraz tu mám po ruke napríklad kalera, reďkovku, mrkvu, šeri paradajky, petržlen a červený melón. To by asi tento červený melón zbadal tú fotku a veľmi ľúbi melón, že či to môžeme kúpiť. Kúpiť za 85 centov je to najmenej, lenže čo mi z toho vyrastie, uvidíme a uvidíte so mnou. Určite to budem dokumentovať. A moji napríklad starí rodičia z maminej strany, oni zvykli pestovať žlté melóny. Keď sme tam prišli na návštevu, vždy starky nám odrezal žltý melón a sme ten jedli. Ale popravde vám neviem povedať, že kam by som to vysadila, lebo momentálne to nemáme v záhrade priestor. Ale by som vás zobrala von a ukázala by som vám, kam by som chcela porobiť tie vyvýšené záhony, aby sme si pár vecí teda vedeli tam pestovať. Petržlen, mrkva, kaleráb a zeler, určite do polievky, to by som určite chcela. Kúpila som reďkovky, lebo Martin ľúbi reďkovky a pravila mi pani predavačka, že sú to také trošku ostrejšie reďkovky, ale hovorím, je to iba on, Tobias reďkovky nemá rád, takže môže to byť trošku štiplavé. Ja osobne reďkovky rada nemám, ale mám rada tie biele. Mám tu šeri paradajky, ale rozmýšľam, pretože ja som si kúpila v biele, alebo som bola v biele naposledy. Kúpila som tam šeri paradajky, boli takéto malilinkaté, ale boli tak veľmi, veľmi sladké, tak rozmýšľam, že také 2-4 kusy obetujem a moja svokra napríklad to robí tak, aby pestovala si, myslím si, že všetky šeri paradajky, ktoré ona na dvore má, si vypestovala takto sama. A tiež to urobila tak, že tá odroda, ktorá jej chutila, že si ju rozpolila, dala ju do zeme, z toho vám vyrastie paradajka. A minulo som u nej bola, aj s Tobiasom, a o tomto sme sa bavili, a ja sa stále pýtam skúsenejších ľudí, čo ako robia, lebo sa rada učím a chcem vedieť. A takisto som sa jej pýtala na tieto šeri paradajky, lebo pravím, že práve mám tie úžasné, veľmi dobré chutia, že by som ich chcela mať, že ako to mám urobiť, lebo viem, že po niektorí zvyknú vydlabať tie semiačka, nechajú ich vyklíčiť na kuchynskej utierke mokré alebo takto, ale ona vravala, že vôbec žiaden stres, panika, jednoducho to len rozkrojila, dala do zeme a tak jej to vyrástlo. Tak pôvodne som mala v pláne robiť toto video aj s Melindou, ja som jej to už minulý rok hovorila popravde a vravila som jej, že keď budeš sadiť, prídem a povieš ako treba a naučíš ma. No žiaľ, momentálne je chorá, nič strašné si nepredstavujte, vďaka Pánu Bohu proste nachladla. Takže momentálne to budem robiť sama, ale určite ju minimálne prekvapím a keď bude niečo robiť v záhrade, tak vás tam zoberiem, lebo je veľmi šikovná. Myslím si, že je veľmi šikovná. Jej záhrada vždy vyzerá úžasne, tip-top. Ja sa pokúsim nájsť aj fotky z predošlého roka, lebo ju mala veľmi, veľmi peknú, ona je taká precízna, je pedantná, to nie ako ja. Ja častokrát sa riadím tým, že vždy je lepšie to spraviť, než aby to bolo spravené na 120%. Ja som rada, keď to proste je. Kúpila som si teda tieto črepničky a plánujem si ich dať do tohto korita a budem si to musieť takto rozdeliť. Takže toto si začal
Bolo by dobre, keby som mala nožničky, ale že ja raz neviem, kam som ich odložila. A sedím vnútri na chodbe kvôli tomu, že ja nechcem byť vonku, nechcem nachladnúť. Sedím na deke, pretože ženy musíme si dávať pozor. A chodbu aj tak budem musieť dneska ešte povysávať a pozmývať, tak som si povedala, že môžem ju zašpiniť, aj tak ju potom umiem. A keďže nemám nožničky, tak použijem nožík a myslím si, že túto pasáž vystrihnem, lebo ja a nože nejdu práve dokopy tak, aby sa človek necítil zle z pohľadu na to, takže toto prestrihneme. Nožničkami by to bolo lepšie, alebo aspoň také somernejšie, ale nevadí. Viete čo, ja nie som zbehla v sadení. Ja milujem napríklad kvety, ja ich zbožňujem. Žiaľ, keď je málo času, tak skapínajú. Preto mám najradšej tie zamieči, ak sa bojujú, to sú veľmi vďačné kvety. Keď mám aj vonku niečo vysadené a keď máme toho veľa, ako sme mali aj minulý rok, tak žiaľ, každý živý organizmus, aj taký kvet potrebuje starostlivosť a keď na to není čas, tak to proste neprežije. A preto vám hovorím, že nie som zbehla v sadení, lebo nie som, napriek tomu, že som z dediny, som pravá dedinčanka, tak ja som sa veľa vždy vyskytovala v záhrade, my s Veronikou, so sestrou, keď sa niečo robilo, tak my sme boli vždy pri tom. Či už sa krmili prasce, či sa kopali zemiaky, sadili, proste pri všetkej tejto robote sme boli. Ale nikdy som to nevnímala tak edukatívne, asi. Nikdy som to nevnímala tak, že teraz sa budem učiť, že čo ako treba robiť. Proste som to tak mechanicky robila. Keď bolo treba okopávať, tak sa okopalo. Keď bolo treba sadiť, no tak sa to sadilo tak, ako mi bolo ukázané. Ale nikdy som sa nad tým nezamýšľala ako 6-ročná pravdepodobne. Takže na to, že mám odrobených v záhrade podľa mňa dosť hodín, tak neviem, aké sú tie správne postupy najsprávnejšie, ale to človek podľa mňa aj tak nadobudne iba potom alebo pri tom, ako to sám v praxi robí. Takže verím, že ak sa nám to ujme, ak tak verím, že tou praxou sa všetko naučím a toľko chápem aj ja na svoju hlavu, že najskôr zem, potom zemiačka a potom troška tej zeme ešte na ne. No a teraz by bolo super, keby ste mi povedali, koľko tam toho má ísť. Takže, posadila som si za jednu misku petržlenu, za jednu misku mrkvy. A to znamená, že tu mám 6 vaničiek toho a 6 vaničiek tamtoho. Nevedela som sa rozhodnúť, aké množstvo mám dať do jednej vaničky, tak som to urobila iba, ako by som posolila tú zeminu. A potom som veľmi ľahko iba zakryla ďalšou vrstvou zeminy, ako troškou. A ešte to budem musieť pokropiť vodou a zatvoriť touto fóliou, aby sa tam parilo na tom slnku. Nechala som si obrázky direkt tu, aby som vedela, kde mi čo bude rásť. A ešte tu mám za 2, 4, 6 vaničiek. Ja nie, počkám, moja matematika, pardon. Mám 8 vaničiek toho a 8 tamtoho. A tu mám 6 vaničiek kalerábu. Sem do jednej som si vysypala šery paradajky. A do tejto jednej vaničky by som chcela ešte posadiť takým spôsobom, akým mi poradila moja svokra, že si tú paradajku vlastne rozkrojím a dám si ju priamo sem. Takže to teraz urobíme. Dobre,
Takéto malé paradajky, možno ste si ich v Bile tiež všimli, sú veľmi dobré a stále hovorím, nefajčím, nepijem, tak si to kúpim. Ale budem rada, ak mi narastú, lebo majú veľmi dobrú chuť. Takže ich len takto položím do zeme. Dobre. Vyrobila som si takéto zavlažovanie, urobila som si také malinké diery do tejto fľašky, aby som tam príliš veľa tej vody zbytočne nenaliala alebo prudkým tokom, aby som tie semiačka nevyplavila, aby som ich s tou vodou nevydurila spod tej zeminy. Takže teraz si to len trošičku zalejem. Pekne svieti slnko na to okno, ktoré som vám spomínala. Takže teraz to už nikam dám. Rozťahnem žalúzie a uvidíme večer. Dobre, hotovo. Na teraz toľko to. Cez týždeň ešte pôjdem pokúpiť ďalšie semiačka. Ja toto teda poukladám na parapet, ako som vám spomenula. Teraz krásne svieti slnko, tak verím, že to už urobí takéto čaro. A ak viete, koľko budem musieť čakať na to, aby sa to konečne prejavilo, tak mi dajte vedieť. Tomáš vraví, že 2 týždne, nuž ale uvidíme. Uvidíme, či som to dobre urobila, či som to dozaliala. Ako vravím, nebudem sa tu pasovať za žiadnu macherku, lebo vôbec neviem, čo robím, lebo toto som v podstate nikdy nerobila. Že budeme sa učiť za pochodu. A budem dúfať, že to vyjde. No ale ak nie, svet sa nezrúti a proste si tie sadenice kúpim. Dobre, tak odo mňa je to na teraz všetko. Prajem vám pekný deň. Dúfam, že sa mi toto video podarí postnúť už dneska alebo v priebehu zajtrajška. Dneska je sobota, tak vám prajem ešte pekný víkend. A ahojte.